Stalo sa ti niekedy, že bolo niečo, o čom si vedel, že potrebuješ vo svojom živote zmeniť, aby si sa posunul dopredu? Snažil si sa a možno si dal aj veľký cieľ, ale nikdy si pri tom nezotrval. Viem, že sa ti to stalo, pretože sa nám to deje konštantne a minimálne v nejakej oblasti života. A toto video je o tom, ako sa dostať z blúdneho kruhu. Moje meno je Šejk Michal a pomáham obyčajným ľuďom plniť si neobyčajné sny. Ako sa dostať z blúdneho kruhu? Možno si chcel schudnúť. Dal si si cieľ stravovací. Odteraz už nebudem jesť žiadne sacharidy, idem na tvrdú keto dietu. A dal si si cieľ športový. Hodinka každý deň v posilke. Cieľ spánku. 8 hodín spánku presne od 9. večer do 5. rána. Úžasné ciele, každý jeden z nich. Otázka je, nakoľko si ich schopný zvládnuť. Dokonca, ak nemáš nacvičenú fakt obrovskú silu vôle, a to je tiež sval v podstate, ako to chceš zvládnuť? Ako chceš zvládnuť jeden z tých cieľov? Chceš si urobiť nejaký extra biznis popri práci? Vyžaduje obrovské množstvo energie, záväzku, nasadenia a keď urobíš občas niečo, výsledok je väčšinou žiadny, alebo zanedbateľný, alebo smutný. Je iná vec, keď sa chceš zabávať a občas sa zdá, čím zabávaš, no tak si splnil to, že si sa v tom momente zabavil. Ale keď robíš činnosti, od ktorých chceš nejaký výsledok, schudol som, urobil som, vyrobil som, zarobil som, prerobil som, prerobil som byt napríklad, hej? A nemusíme vraviť, že prerobil peniaze. A ak chceš nejaký výsledok, tak potrebuješ robiť aktivitu a potrebuješ ju robiť konzistentne. Ako sa dostať ku konzistentnej aktivite, keď ty nie si schopný robiť tú aktivitu ani v najmenšom, ani náznakovo? To riešenie je veľmi jednoduché, je primitívne a je také primitívne, že netreba ho zanedbať, lebo ono to znie samozrejme, ono to je samozrejme, len to, čo poviem, treba zobrať do praxe a aplikovať. Daj si taký malý cieľ, aby si z neho nemohol mať žiadnu výhovorku. Taký malý cieľ, aby si z neho nemohol mať žiadnu výhovorku. Príde zložitý reálny život. Ty máš ten cieľ toho cvičenia hodiny denne, lenže to je strašne veľa. Čo keď budeš chorý? Čo keď bude liať a snežiť a hurikán zároveň a ty zrovna nechceš ísť behať, lebo to je tvoj cieľ. Moje problémy napríklad. A čo budeš robiť v takom prípade? Máš nejakú alternatívu? Máš nejaké minimum, ku ktorému sa zavezuješ, ktoré vieš, že pre neho neexistuje výhovorka? Tak to je to, čo si potrebuješ stanoviť. A to, čo potrebuješ, je vidieť sám seba ako víťaz, vidieť sám seba ako niekto, kto dokáže robiť veci, čo si povie, že chce robiť. Zase, znie to primitívne, ale je to strašne hlboká myšlienka. Pretože my si síce povieme, čo chceme robiť, problém je, že sa neposluchneme. Ako si niečo povedať a zároveň sa aj posluchnúť? No dať si taký malý cieľ, že keď ho naplníš, tak si so sebou spokojný, že si spravil niečo. A je lepšie niečo ako nič. Často máme tú mentalitu, že všetko alebo nič. Nie, je lepšie urobiť aspoň niečo, ako neurobiť vôbec nič. A keď si vytvoríš návyk robiť to minimum, tak si zažiješ víťazstva. A zažiješ si, že áno, teraz som to spravil. A ďalší deň to zase spravím. A nesústreť sa, že teraz to idem robiť každý deň po zvyšok života. Nie. Dokážem to spraviť dnes? Áno, dokážeš. Ja neviem, či to budeš spraviť celý život. Ale dnes to dokážeš. Typicky fakt nie je problém, keď nemáš tých cieľov 25 ako ja. Ale je to pomerne jednoduché v takom prípade. Dáš si malý cieľ, splníš malý cieľ a môžeš si to odštiknúť niekde. Áno, vyhral som. A ďalší deň som zase vyhral. A potom som zase vyhral. A takto si vieš vybudovať nie jeden návyk, ale viacero návykov. Takto vieš prerobiť svoj život návyk po návyku tak, aby ťa nesmeroval tam, kde nechceš byť smerovaný, ale aby ťa smeroval tam, kde sa vo výsledku chceš dostať. Znie to primitívne?
Je to primitívne, len to treba zobrať do praxe a používať. Malé víťazstva sú jednotlivé krôčky ku veľkému cieľu. A potom je samozrejme dobré zvoliť si, v čom vlastne chceš víťaziť, čo vlastne má byť ten cieľ. No a odporúčam sústrediť sa na veci a na návyky, ktoré sú také spúšťačové, ktoré keď urobím ten jeden návyk, tak aj ďalšie návyky mi to uľahčuje robiť a uľahčuje mi byť efektívny. Jeden návyk, ktorý mne uľahčuje všetky rozvojové a pracovné, je vstávať o 5. Lebo keď nevstanem o 5, tak všetky tie ďalšie ciele síce viem spraviť, ale robí sa mi to oveľa ťažšie, než keď na to mám niekoľko hodín ráno ešte predtým, než sa ktokoľvek iný spamätá k životu. Spúšťačový návyk je vstávanie o 5. Spúšťačový návyk pre mňa je nasekať si udalosti do kalendára a sledovať si a odštikávať si, že áno, začal som na čas, skončil som na čas, začal som na čas, skončil som na čas. To je primitívny spúšťačový návyk, ktorý ma naučil sledovať si čas. Stíham urobiť tú vec, ktorú chcem vtedy, keď som si to naplánoval, alebo nestíham? Veľmi jednoduchá otázka, veľmi jednoduché riešenie, k čomu ma to viedlo, že sa pozerám na hodinky a že rozmýšľam. A keďže si chcem odškrtnúť, že áno, dodržal som termíny, tak to sledujem. Primitívny spúšťačový návyk, ktorý spôsobil to, že rešpektujem svoj time management. V minulosti som si niečo naplánoval a zase ja som si to krásne naplánoval, len som sa neposlúchol. Malý spúšťačový návyk dokáže urobiť obrovské zmeny. Takže sústreď sa na malé krôčky. Daj si cieľ, ktorý ideálne ovplyvní aj ďalšie veci v tvojom živote, nielen tú jednu samotnú. A zaži si malé víťazstvo každý deň, ideálne niekoľkokrát každý deň podľa toho, o čo ide. A z nejakého bludného kruhu, že sa nevieš naštartovať, sa sebadisciplína stane úplne automatickou záležitosťou. Sebadisciplína nebude vyžadovať silu vôle a tú silu vôle pritom budeš mať oveľa silnejšiu. Verím, že ti toto video dalo nejaké tipy. Ja ešte v budúcnosti zverejním pár ďalších videí a rozviniem určité myšlienky, ktoré som spomínal. Táto téma je pre mňa samotná taká dobrá otváracia téma po dlhej dobe, keď som neurobil žiadne videá. A sám riešim túto vec. Ako zase začať robiť videá tak, aby som ich aj pravidelne robil? No, malé ciele. Ešte ho nemám presne určený, ale môže to byť jedno krátke video za týždeň. Je niečo, čo určite zvládnem. To proste, to sa zmestí do týždňa. A keď náhodou niektorý by som vynechal, nič katastrofálne sa nedieje. Ale je obrovský, obrovský rozdiel, či robím 0 videí za týždeň, za mesiac, za pol roka, za rok, alebo jedno za týždeň. Je to stále práca, ale nie je to strašne veľa práce, zvlášť pokiaľ ide o krátke video, ako je toto. A dá sa to dosiahnuť. Nie je to môj cieľ, takže neberte ma za slovo, nesledujte a nečakajte každý týždeň, či to príde. Ale ja verím, že to príde. A vám takisto prajem veľa úspechu.